keďže chceli postaviť snehuliaka, podarilo sa im bohužiaľ postaviť iba jedného. A keďže šmolkov je tak strašne veľa, no a šmolinkom sa nepáčilo, že ten snehuliak je taký škaredý, sivý, tak sa rozhodli, že si ho trošku vyfarbia. Taťko Šmoulo doniesol 3 vedierka farby. Jedna bola zelená, druhá modrá a posledná ružová. Čo myslíte? Dohodli sa, ako bude vyzerať ten snehuliak? A vy by ste sa dohodli? No, jak ste tu? Takže ideme zistiť, koľko všelijakých snehuliakov mohli nafarbiť. Môžete si to robiť z tých koliesok, alebo mi môžete iba diktovať. Ja tých snehuliakov budem písať. Zase, preto máte iba 3 farby, aby sme tu neboli do rána, aby sme to zvládli spočítať, ale aj vypísať. Takže začneme. No, to sa dohodneme, dobre? Najprv sa dohodneme. Tichučko. Najprv mi povedzte, koľko môže byť snehuliakov, to si ani nemusíte skladať. Takých, že budú celý jednej farby. No, jeden bude celý ružový, druhý bude celý modrý. No, povedzme to tak, že ty si nemôžeš urobiť celého zeleného, lebo máš málo koliesok, ale vyfarbiť ho môžu, dobre?